Mesiačik veľký, zlatistý, boskával brezu na listy. Brezička, breza, riekni mi, prečo tak plačeš v noci dni? Pozrela breza do neba, otriasla slzy zo seba, pritisla lístky ku perám, mesiačik, druh môj, umieram. Čo? Skríkol mesiac na skaly, Čo? skaly trikrát zvolali. Či sa ti dobre nedarí? Veď si najkrajšia v Otári. Za stenou pníček spanilý, deti mi srdce zranili, sekerou ťali do dreva, krv sa mi zo žíl vylieva. Mesiačik zašiel, nastal deň, plakali listy, plakal peň, keď svitla teplá nedela, ranená breza umrela.